mesta Trnavy a je to privítajte skupinu Banderium. Bolo v 16. storočí od krvavej bitky pri Moháči pustošené tureckými vpádmi. Turecké rýchle a dobre organizované oddiely mali nad cisárskymi vojakmi väčšinou veľkú prevahu. Výnimkou nebol ani rok 1562. V bitke pri Sečanoch napadli Turci jazdu z volenského kapitána Jána Balašu. Balašovi muži mali zle zorganizované výzvedné oddiely, takže ich útok zastihol nepripravených. Po krátkej zrážke sa zmetení muži rozutekali na všetky strany. Vojakov, ktorí sa zachránili pred Turkami často len pešky, mohlo na sviatočnej ceste do Zvolena všeličo postretnúť. A o tom je aj náš príbeh. Pán Kapráľ! Pre Boha živého, Fero! Čo chceš? Pán Kapráľ, myslíte, že sme tých bezbožných Turkov už striasli? Dúfam, Veru, že hej. Keďže na nás nenatrafili doteraz, hada sme ich striasli už úplne. Hada, máte pravdu. Snad dotiahli až tam, do Filiapova. Joj, keby sa mi ten klon nebol splašil, tak to by sa mi stínal hlavy. Som jedným bezbožným. Iste, pán Kapráľ, všetkým, do posledného. Turci! Bol to masakér! Turecké šable sa myhali vzduchu. Bezvládne telá padali na zem. Bez hlav a konček. Toľko krvi! Mám ju všade! Neviem sa jej zbaviť! Už nikdy neprelejem ani kvapku ľudskej krvi. Radšej budem celý život hnoj prekladať, ako by som mal zahasiť ďalší ľudský život. Čo to má znamenať, vojak? Okamžite stať a podať hlásenie. Nerozumieš? Staň, kým ti dobre vravím. Dobre. Keď to nepôjde po dobrom, pôjde to po zlom. Hera! Áno, pán Kapráľ. Znáš toho psa. S radosťou. Už to bude? Áno, už to skoro... Bože! Na zdravie. Už to skoro je. No dúfam. Musíme sa čím skôr dostať ku našim do Zvolena. Lebo boj, ten ešte neskončil. Boj? Ja sa tam viac nevrátim! Nikdy! Už to nie je dobrý nápad. Odlož to, kým ti ublížim. Manos! Postup! Mal by som ťa zabiť! Hneď tu na mieste! Životov budeš hasiť ohne pod kotlom. Vždy som chcel byť kuchár. A keď sa utáboríme, navarím vám perfektný guláš. To bolo ohod! Skoro nás lapali! Feru, tesne to bolo, tesne. Keby mi do sebou nemali tých nájomných soldáten, všetci by sme boli kaput. Ale takto sú mŕtvi, iba tí soldáten.
A mešec zostal plný. A tam sú ďalší. Neviete, že to sú naša vojačka, ale my ich využijeme. Oni nám zabezpečia peknú hladkú cestu až na Svoleň. Toto nem dopadne dobre. Dopadne, ľudí, sleduj. Áno. Ja mal, že všetká možnosť ja natrafkol strop na nápas. Všade sa ma turecká nepriateľ, takto šabla litá hore, dole, hlavy kopelajú po zem. Ale vy, taká mocná vojačka, všetné zbroj máte, blíštavé zbrane na opaskách Zemviria. Vy by ste určite vedeli zabezpečiť bohatému chudobnému pocestný aj so všetnou chetvíkou fondov na zem bezpečnú cestu až na Svoleň, ja? Á, vidím, že mi súhlasila. Výborné, teraz sa všetci môžeme cuzameň pobrať až na Svoleň. Počkaj, Tučko. Nejako si sa nám rozbehol. Myslíš si, že je to len tak? Turecké útoky odrážať? Ja nebojujem, ja iba varím. A navyše s takýmto manšaftom. Uznaj sám toto nebude zadarmo. Ale keď ja byť len chudobná pocestný, ale dobre, bezpečie. Ja budem musieť 3 dní suchá kôrka chleba žrať, moja žena nič nebude mať, ale ja vám viem dať 10 zlatých. 20. 12. 15. Áron? Három, bože, ženská sprostá, ty nás chcela zrujnovať úplne se Három. Dohodnuté. Három. Tero! Áno, pán Kapráľ. No, pán Kapráľ, ja myslím, že... Áno? 3, pane. 3! Samozrejme. A my, kresťania, si v týchto časoch musíme pomáhať, je tak? Tak, veru, tak. Tak sa už konečne vydajme na cestu. Bravo, bok! Odchod! To bol hrozný masaker. Ešte aj vlajku som si zlomil. Bol to masaker. Bolo to strašné. Turci padli našim rovno do chrbta. Ani Balasovi muži nemali najmenšiu šancu. Bolo to hrozné. Ale nesmierne výhodné. Aspoň pre mňa. Áno, zradil som ich. Ale čo? Veď Turci mi dobre zaplatili. A po krátkom boji boli aj tak všetci mŕtvi. Čo teraz? Mám kopec peňazí, žiadnych svedkov. Žiadnych sa jeden. Ty hnusný zradca! Ja? Keď sa nám Turci objavili za chrbtom, vedel som, že na veci niečo smrdí, ale že... Nie. Kapral ťa mal v láske, bol si obľúbenec. A ty mu vrazíš dýku do chrbta. Chceš sa byť, vojačik? Áno. Zradca si? Áno. Ako zradca aj zhynieš. Tak poď. O mladého holobriadka za toho ti zomrieť nestojí. Koľkokrát zachránil aj tvoj pračivý kožu. Nie. Bráň sa. Áno, urobil to. Ale vždy mal z toho nejaký osob, iba on. A nám dal čo? Prd! Prázdne slova. Čo tam máš, čo? Chytaj! Turci! Čo? Kde? A keď sa kapral vráti, všetko mu to poviem! Ten hlupák sa už nevráti. Videl som, ako sa usplašil dvor. A on spadol rovno medzi Turcov. Nie! Poď! Boh! Aj, stoj! Pravda, aj keď nemám, nevadí. Priprav sa na smrť, zabijem ťa. Áno, zabij ma! Áno. Mne už je všetko jedno! Z celého
neschopniak. Prosím, nech je to rýchle. Ale ja ťa nechcem zabiť. Čo? No tak, zober si to. Dvaja môžu viacej ako jeden, len v tejto situácii. No tak, pridaj sa k mne a niečo si aj zarobíš. Čo? No, Pridaj sa! To mohol prežiť. Vidíš? Myslím, že sa k tebe nepridá. Vidím, že nás prežilo viac. Okážite a podajte hlásenie. Áno, ja podám hlásenie. Musím okamžite nahlásiť, že... Čo to má znamenať? Pri hlásení sa neleží? Pokračuj a vstaň. Áno. Chcel som povedať, že... Skupiny? Počas môjho odlúčenia od skupiny Sa mi zvláštne sa nič zvláštne nestalo. nestalo. Nič sa nestalo. Práca. Všade sa mi turecký nepriateľ a nič sa nestalo. Ja tomu nepochopím. Strácame už veľa času. Musíme sa čo najskôr dostať pod ochranu hradieb. Mužstvo! Pravobok! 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 Hej! Pokus! Hej! Hnusná teplá noc. Potím sa jak také prasa. Sa objaví čím skôr. Pán kapráň! Druhou smeru! Zasa! Nikto ťa neprenasledoval? O nie! Povedal som im, že idem na potrebu. Ako jesť by určite neprekúkli. A pán kapráň, prečo sa tu stretávame v takúto pálnu, hnusnú noc? Už som sa zlákol, že sa nespýtaš, milý Ferko. Kedy sa ku nám pripojil ten nemecký pocestný, pohrávam sa s istou myšlienkou. Videl si ten jeho plný mešec? Čo to bolo? Jasím, že ovce, pane. Ovce. Na ovce. Dobre, späť k plánu. Urobíme to asi takto. Kupcu. Zabijeme? Ne? Áno, ale najprv sa s ňou trošku pohojina a sme nejakí chlapi. A potom zabijeme. A potom ju zabijeme. A pán kapráň, čo ostatní? Á, vidím, že ti to páli. Ferko, s tebou sa ešte rozdelím, no na tých ostatných už nevíde. Keď tak dobre rátam, kuchár, ten už je neškodný, no tamtí dvaja, budeme musieť niečo vymysleť po ceste. Ale teraz sa už vydajme späť do tábora, nech nemajú podozrenie. Nemôžem hovoriť vlastným ušiam, tiež. Áno, počul. Tu nás pár našho kaprála. Mal si úplnú pravdu. Ja viem. To obyčajná sviňa. Ja viem. No tak čo? Teraz, keď už vieš, aká je to sviňa, pridáš sa ku mne? A nech ma čerti berú. Oj, pridám. Nie. No dobré, ale musíme niečo vymyslieť, musíme to zaraziť. Veď tu ide o česť vojakov. Nie, priateľ. Tu ide práve o to, že nás ocelov tu vynechať. No, keď sa na to pozriem z tohto hľadiska, zasa máš len pravdu. Ja viem. No ale čo teda vymyslíme? Neviem. Čo? Asi nič. Počkáme na ich prvý krok, potom im prekazíme ich zámer. Učí sa rýchlo. Dobre, ale teraz už radšej poďme. Nemajú podozrenie. Nejakí muži! Turci! Koľko ich je? Neviem, pán kapráň. Ja nestihol som ich počítať. Aha! Neschopný hlupák! Pár mužov nevieš porátať! Na! Vy dvaja! Pane? Chodte to skontrolovať. Áno, pane. Čo, nejakí Turci? Kde sú? Tu nejsú? Pozri sa, ani tu? Turci, fusky, nič, dobre.
Tak, milý, chudobný. Alebo bohatý kupec. Dajte peniaze! Čo, ja žiadne peniaze nemala. Aha, už to toľko nehraj. A na môj mešec! Každé mešec nemám. Nie, kuchára nie! Sol! Kde je sol? Sol je pod brašňou! Nie! Všetci tu pomrieme hľadom! Petrika! Na záchránka ti kúpania! Pero, chyť ju! Áno, chyť ju! No poď! Kde máš ten mešec, ha? Môj plán bol prezradený, zrádny kaprál! Čo sa stalo, poď von nevyšiel? Kde sa stala chyba? Jediná chyba je, že ešte stále žil. A ja toto tu hneď napravím. Ty si sa zbláznil! Nie, nezbláznil. To je tým všetkým okolo. To je to vojnou. Peter urob hento, Peter urob tamto. Stále nasadzuje krv za niekoho iného. A čo z toho mám? Prázdnu kapsula, deravé bodky. Ty si zošalel! Táto vojna je nejaká divná. Tak najprv sa mi zblázni kuchár a teraz je jeden z mojich najlepších mužov. Zabijem ťa. Zabijem ťa. Rozpedujak, to je rozkaz. Dosť bolo tvojich rozkazov. Za peniaze od Turkov si najmä vlastných mužov a po zástierkou vojny budem znásilňovať, drancovať a plieniť. A konečne si naplním vlastný mešec. Za peniaze od Turkov? Áno. Za peniaze od Turkov? Áno. Od samého začiatku sa mi to zdalo byť divné, keď nám Turci z nenazdajky spalili do chrbta bez jediného výstrelu. Za toto skápeš? Poď! Poď! A už to si ho skoncuje. Tak čo, vojači? Chamtivosť si zmysli zatienil? Áno. Krvi vlastných sa ti zachcel? Áno. Tak sa teraz pomodli! Ak tebe vôbec ešte kúsok Boha zostalo! Allahu Akbar, alebo Amen. Kapráli, tvoje hrdina, ty ma zachránila. Čo? Kúpec, čo som? Nalov mi mešec, lebo ťa zabijem. Vieš čo? Ja, tu malá zozerala si mesec. Ja teraz pekne išla domov a na všetko sa putla. To nie? Jaké ľahké. Počkaj, ja nemôžem mať žiadnych svedkov. Ale veď ja už nič nepovedala, ja aj nevedela, ako vyzerala. Moja tvár, tá niekde zabudnú, to nie. Kúpec! Poď sem! O Bože! Ty ľudová sa mať! Ty, pojačka, si myslela stále iba na to jedno, peniaze. Ale keď... Bože! Ich by sú mladí, sú pochatí na to, aby som bral táto hnusná do nás. To je tak smutné! Ešte koľko budeš utekať, čo? Poď! Ja sa tak ako nestala a svoju košku tebe nedala. Poď! Vlastník, skoro si ma zabil! Poď! Ale to tak! Čo to má byť? Kupček! Čo sa deje? Poď sem, kupec. Poď sem. Prepáč, ale už musíš spať. Preboha! Neumieraj! Kupec! Kupec! Je mŕtvy. Bože. Čo teraz už viem? Pero! A už ťa mám. Konec, dosť ho. Tak, hra sa skončila.
Pustú žensku, odhoď zbraň, možno ťa nechám nažive. Nie, neodhoď zbraň. Teraz ťa zabijem a ukážem všetkým, že nie som taký pác, ako ho máte. Tak ju nepustím, mne je to jedno. Čo spravíš s nejakou dolnozemskou flandrou. Aj keď ako vás tu tak vidím, myslel som si, že na iné si ju chytil. Ale pán kaprál kázali... Kaprál kázali! Kaprál kázali! Keby ti kaprál kázal do Dunaja skočiť, tak tam aj skočíš, čo? Nie! Ale skočíš a vieš prečo? Lebo si obyčajný čulum! A už toho mám dosť! Chytaj! No poď! Nezavadzaj! Tak sa... Vstávaj, vstávaj! Tak nevadí. Ani to toľko netrvalo. Nemyslím si. Vstávaj! Posledné slova? A buď ticho a buď rada. Ty si ju zabil, ty vrah! Preboha! Ale čo? No, pozri, tu máš, čo tu držíš? Mešec! No. Mešec! Počkaj. Ty si to dokázal! Sme bohatí! Áno! Povedzme. Chcel som sa totižto s tebou len tak v krátkosti porozprávať o tej našej ceste, ktorá nás čaká, vieš? Vidíš, jak tá cesta ide a na konci je to veľké homostné, tam v diálke. Žiarivé? Reflektory? Vedľa kúsok. Tak to je moja budúcnosť. Naša budúcnosť. Nie, tvoja je tam kúsok vedľa, vidíš? Vidíš ju? Nevidím. Nie, lebo je malá a stráca sa. Áno, myslím v diálke. Prečo? Pre peniaze. Pre peniaze. Peniaze. Hlavná zbraň chamtivosti. Zaplavuje ľudské srdcia a rozožiera dušu. Mocná čarodejnica s neobmedzenou mocou, ktorá ako parazit mení charakter obyčajných ľudí. Postavy v našom príbehu vďaka chamtivosti zomierali. A to bol len jeden príbeh z mnohých, kde sa peniaze cení viac ako ľudský život. Ich moc pretrvala dodnes. Dostáva už aj vás. Za pozornosť vám ďakuje skupina historického šermu Banderium z Bratislavy.